Túto influencerku prednedávnom zastrelili počas živého vysielania na TikToku. Volala sa Valeria Marquez, mala 23 rokov a mala približne 100 000 sledovateľov na TikToku. Vysielala naživo zo svojho salónu, no už keď bola pripravená odísť, jej fanúšik v čete pravdepodobne napísal, že nech ešte trochu ostane, že lebo chce doniesť jej nejaký darček. Celé to už bolo také celkom podozrivé. Následne na motorke prišiel nejaký muž, neviem, či to bol práve ten muž, ktorý sa ju opýtal v čete, či ešte vlastne v tom salóne. Opýtal sa jej meno, keď ona potvrdila, že áno, ja som tá Valeria Marquez, tak vtedy ju zastrelil. Tých výstrelov bolo niekoľko a sledovalo to 7 500 ľudí cca. Najhoršie na tom je, že podľa toho, čo som čítala, ju zradila vlastná kamarátka, pretože počas toho, jak sa všetko dialo, tá kamarátka bola v tom salóne. A vlastne tá kamarátka ju aj presvedčila, aby ostala v tom salóne a začala livestream. Čo ešte je zaujímavé, že Valeria vravela, že sa necíti bezpečne kvôli svojmu ex. A teraz to najšialenejšie, tá kamarátka bola prítomná počas tej streľby. Nekričala, nič nepovedala, len zdvihla telefón Valerie a ukončila livestream. Je mi naozaj ľúto túto mladú holku a jej blízkych ľudí a veľmi verím, že ten útočník bude potrestaný za to, čo spáchal. A čo si o tom myslíte vy, napíšte do komentárov.